Čo si ti ožível? Alebo si zgulil vajec? No pozri sa dobre na neho, nepoznáš ho z moderátora z Markízy? Moderátor je. Není Maknárič. To je jeho brat. Zajtra o 7 sa pozeraj v správa. Ja tak môžem sa pozerať aj do ľudí. Správa o 7 budeš, hlavný správa. Aj joj, čo mi ti také kokotiny trepeš ty? Dobre, ja sa ti niečo opýtam. Hej, jaká je pička hlboká? Aká je pička hlboká? Asi dosť hlboká, neviem. Každý kokot to vie a ty to nevieš. Čomu? No je tak, lebo je